Zamysleli ste sa niekedy nad tým, čo nás udržiava v mladosti zdravých a silných od pokožky až po kĺby? Je to typ energetického proteínu nazývaného kolagén. Kolagén je ako fontána mladosti medzi proteínmi, tvorí základ našej pokožky, chrupaviek, kostí, vlasov a nechtov. Je to vlastná prírodná opora nášho tela. Vedeli ste, že práve strata kolagénu s pribúdajúcim vekom je hlavnou príčinou známok starnutia, vrátane vrások a ochabnutej pokožky? Naše telo prirodzene produkuje kolagén až do približne 20. roku života, potom produkcia a stabilita pomaly začína klesať. V dôsledku toho naše telo začne strácať pružnosť, čo môže viesť k mnohým vnútorným aj vonkajším problémom. Ako to môžeme napraviť? Dovolte mi predstaviť vám kolagénové peptidy Promarin od spoločnosti Coral Club, prémiový reťazec aminokyselín na podporu efektívnej produkcie a zostavenia kolagénu. Štúdie naznačujú, že morský kolagén zvyšuje hydratáciu pokožky o 9%, znižuje ochabnutosť pokožky o 20%, znižuje nerovnosti pokožky o 13% a môže zvýšiť hustotu kolagénu v pokožke o 10%. Tak prečo odkladať vzhľad a pocit mladosti? Vyskúšajte kolagénové peptidy Promarin.